Juraj, to je muž, ktorý samozrejme... Ozo, máš tam včelu na ruke? Čo máme? Včelu, včelu alebo osu. Nasmerujú, prosím ťa, na Juraj, vecinky. Choď von, choď von. Nie, nie, von nie, bež, nebijú. Ven. Počkajte, ja to urobím inak. Nebijú. Ona prišla opeľovať kvetiny. Ja už som tak... Ona môžem uhádnuť. Choď. Keby si mal niečo, do čoho by sme ju do nejakého pohárika... O 15 minút príleť, budem sa ti venovať. To je tisícročná včela, nerob jej to. Ale ona príde. To bolo osajné. No zase si sadne na niekoho iného. Nie, to je iného. Tajný host, stink, žihadlo. No pozor, je zase pod tebou.